Dobrý deň, volám sa Darina Vargová, som riaditeľka doktor Nona a chcela by som vám teraz urobiť názornú ukážku prevencie a zdravie nášho Sebastiánka. Náš Sebastiánko, ako vidíte, natierame ho dynamickým krémom, ktorý vlastne sa používa na rôzne teploty u dieťatka. Natierame všetky pulzné miesta, na ručičkách, chodidlá, natierame. Ponúkneme dieťatku dynamický krém na zúbky a otvoríme, natreme zúbenky. Takisto používame ústnu vodu. Ústna voda dezinfikuje ručičky, môžeme potierať čielko, takisto dávame do ústnej dutiny, dezinfikuje ústnu dutinu, keď je bolesť zúbkov. Potom používame gonsen čajíček, ktorý nám trošku spadol medzi tým, ak to natáčame. Sebastiánko pije gonsen čajíček na prevenciu a zdravie pri rôznych problémoch a používame takisto čokosin, ktorý potom dávame do mliečka tiež na imunitný systém. Tak takto sme vám chceli ukázať, aké sú krásne a zdravé ňoňačikové detičky. A ďakujeme za všetko. Dovi.